Dobrý den, vítám vás v mimořádném vydání Evropy pro Čechy. Budeme se bavit o slovenských volbách. Mé jméno je Luboš Palata, jsem evropský editor Deníku a mám čest tady přivítat pana docenta Michala Vašečku, slovenského sociologa. Pane docente, dobrý den ještě jednou. Jakou jsou slovenské volby a to, jak dopadly zprávou o Slovensku? Tých správ máme asi viacej. Jedna z nich je, že Slovensko je stále krajinou, ktorá je zasiahnutá vysokou mierou nedôvery a anómie, pretože ľudia, ktorí volili stranu Smer, to sú ľudia, ktorí sú si vedomí ich škandálov korupčných z minulosti, sú si vedomí systému, ktorý na Slovensku zaviedli, ale zároveň platí, že im to vlastne nevadí, pretože sú presvedčení, že politici kradnú všetci. To znamená, sú ponorení do tej anómie pomerne hlboko. Zároveň je to správou o Slovensku, ktoré je nielen polarizované politicky, ale je polarizované doslova kultúrne a civilizačne, pretože tie výsledky svedčia o častiach populácie, ktoré žijú vedľa seba, ale rozhodne nie spolu a vlastne nezdieľajú okrem jazyka dnes už nič relevantnejšie. Je to správa o krajine, kde jedna časť je veľmi hlboko ponorená v minulosti, globalizačné trendy si nevšíma a nechce všímať, kým tá druhá je veľmi moderná, žijúca v 21. storočí a opäť je to o tejto nekompatibilite. No a konečne je to krajina, ktorá naprosto evidentne, a v tomto zmysle to potvrdzuje trendy, ktoré tu boli 30 rokov, ktorá má pomerne vysokú objednávku na autoritárske riešenia a na autoritárskych politikov, nech už vyzerajú akokoľvek, či to bol v minulosti Vladimír Mečiar, či je to Robert Fico, alebo či sú to politici reprezentujúci nacionalistické a fašistické strany. Je to stále o tom istom, príliš veľa autoritárskych osobností na jednom priestore. Není to příliš příkré, když se podíváme na to, že ty volby vlastně Robert Fico vyhrál s pouhými 23% hlasů. Máme tady vlastně možnost, že může vzniknout vláda bez směru. Je tady Peter Pellegrini, který z některých pohledů se dá považovat za moderního sociálně demokratického politika. Není to příliš příkré přece jen? Myslím si, že nie, lebo nezabúdajme, sú tam strany, ktoré neprešli do parlamentu a tento svet reprezentujú veľmi dobre, či už Maďarská aliancia alebo Fašistická republika. Navyše strana Hlas, ktorú ste opísali, skutočne sa prihlásila k tomu, čo ja by som nazval Smer s ľudskou tvárou, tak ako Alexander Dubček sa prihlásil k socializmu s ľudskou tvárou v 1968. Ale je veľmi otázne, nakoľko je to zdieľaná vízia všetkých v Hlase. Ja by som bol veľmi pozitívny a dôveroval by som, že Peter Pellegrini to myslí vážne. Nie som si úplne istý aj ostatnými v tej strane. To sú všetko bývalí Ficovi ľudia a myslím si, že až tak ďaleko sa od Fica nevzdialili. Tvrdil by som, že odchádzali od Fica v čase, kedy boli presvedčení, že Fico skončil. Smer mal vtedy 8% vo predvolebných výskumoch a všetci Roberta Fica odpisovali ako človeka, ktorý to už ani fyzicky nedá s odkazom na jeho srdečnú chorobu. No, čiže možno by sme mohli konštatovať, že Slovensko sa za tých 30 rokov veľmi mierne posúva k tomu, aby raz v budúcnosti proeurópske demokratické sily vyhrávali presvedčivejšie, ale ten starý problém Slovenska, ktorý tu máme 30 rokov, ostáva. Ta možnost, že je možné složit vládu bez směru, dá se brát vážně a má vlastně voličskou podporu?
Nejakú podporu by určite mala. Či dá sa zložiť zatiaľ teoreticky, ale nezabúdajme. Už zajtra Zuzana Čaputová, prezidentka Slovenskej republiky, poverí Roberta Fica ako víťaza volieb zostavením vlády. Bude to on, kto bude jednať s Hlasom. Nebudú to úplne jednoduché jednania. Peter Pellegrini je v ťažkej pozícii, pretože v podstate má pred sebou iba rôzne zlé rozhodnutia, nemá žiadne, v ktorom by bol v tejto chvíli víťaz. Uvidíme, čo prinesie ten prvý týždeň, ale šanca na vytvorenie veľmi širokej koalície demokratických strán, v tomto prípade Progresívneho Slovenska, SAS a KDH s Hlasom, je skôr hypotetická. Hlas totižto, aj keby ten do tej koalície vstúpil, je veľmi otázne, aká bude lojalita tých poslancov, nakoľko sú vlastne stiahnutelní smerom k Smeru Robertom Ficom. Ja osobne byť v Progresívnom Slovensku, v Saske a v KDH by som bol pomerne opatrný. No a to isté sa týka mimochodom KDH, to je 12 poslancov, kde presná polovica vlastne nie je úplne zviazaná s KDH nejakou stranickou disciplínou a tiež vlastne sa z nich môžu stať voľné radikály. Takže taká koalícia už teraz je problematická, pričom súhlasím s vami v tom, že čisto hypoteticky je možná. Peter Pellegrini nemůže nakonec on být tím slovenským premiérem v zásadě, jak v koalici se Směrem, tak v koalici s Progresivním Slovenskem, a změnilo by to něco? Ak by sme si nejak odmysleli to, čo som povedal o Hlase a nie úplne zrejmej lojalite tých nových poslancov, to uvidíme až teraz. Tak pripustme, že ak by PS bolo tak veľkorysé a vedelo ponúknuť v prípade, že sa Smer s Hlasom nedohodne, a teda to už si nemyslím, že sa stane, ale ak by k tomu prišlo, tak to je veľkorysá ponuka, ktorú môže využiť Pellegrini na to, že sa stane tým, čo on avizoval. Zmieriteľom dvoch nezmieriteľných táborov na Slovensku a môže sa o to minimálne pokúsiť. Je to lákavé, presne o to tomu koniec koncov išlo, keď zakladal Hlas. Človek, ktorý sa postaví niekde doprostred a povie, že odložme 30 rokov staré nezhody. Ja sa obávam, že k tomu jednoducho nepríde, ale chápem, prečo sa to pýtate, pretože je na tom veľa lákavého. Aj mňa to oslovuje a úprimne by som Petrovi Pellegrini v tom ako doprial, aby sa mu to podarilo. A co může Hlas a Peter Pellegrini uhrát, pokud půjdou do vlády se Směrem? Mohou být oni tou pojistkou, že se ta vláda úplně neurve a že neporuší takovéto základní směřování Slovenska od doby porážky Vladimíra Mečera, čili NATO, Evropská unie, že se Slovensko prostě nevychýlí z toho kurzu zásadní? Áno, v princípe, toto je dobrá úvaha. Ja osobne si myslím, že Robert Fico v zahraničnej politike zaradí oproti všetkej tej retorike spiatočku. To, čo zostane, je pomerne negatívny vzťah k Ukrajine, negatívny vzťah k sankciám proti Rusku, ale v iných témach Robert Fico môže dokonca až pozitívne prekvapiť ľudí v Bruseli. Nás veľmi nie, lebo my očakávame, že on sa bude snažiť vystupovať veľmi zmierlivo, aby nepreniesol na seba nejaký potenciálny hnev zo zahraničia, ktorý na seba už preniesol dlhodobo Viktor Orbán. Ale Hlas skutočne môže byť zábezpekou toho, aby skutočne neprišlo k nejakým excesom. Samozrejme nevieme, že či práve Hlas by bol ten, ktorý by dodal ministra zahraničných vecí, ale nezabúdajme, bol to Peter Pellegrini, ktorého nie tak dávno prijal v Nemecku pán Scholz. Jednoducho Hlas sa veľmi snažil ukázať, že oni sú tými,
kto je akceptovateľný zahranično-politicky, kým Smer bol vlastne systematicky kritizovaný. Čiže v princípe to je dobrá úvaha. Či to tak skončí, to uvidíme. Opäť, lojalita ľudí v Hlase pre mňa je úplne kľúčová vec, lebo mnohí z nich boli, aby poslucháči rozumeli, boli natoľko blízki Robertovi Ficovi v minulosti, že ich lojalita k Petrovi Pellegrinimu je veľmi otázna dnes. Za všetkých budem menovať iba napríklad Erika Tomáša. Pokud se podíváme na první vyhlášení Roberta Fica, tak mě na tom zarazilo vlastně to velmi tvrdé oznámení, že končí policejní prezident a speciální prokurátor. Je tohle to hlavní, o co Robertu Ficovi v těchto volbách šlo, zastavit tu mašinu justice a policie, která se začala blížit přímo k němu osobně? Áno, presne ste to pomenovali. Koniec koncov už prvá tlačovka, o ktorej hovoríte, ukázala pomerne nemilosrdný postoj k tomu, ako budú teraz v najbližších týždňoch, mesiacoch vyzerať, nechcem použiť slovo čistky, ale zmeny v polícii, v inšpekcii, NAKA a samozrejme aj v Slovenskej informačnej službe. To je naprostá priorita pre Roberta Fica. On sa tým netají a v tomto zmysle všetky ostatné témy nebudú tak dôležité. Práve v téme zahranično-politických vecí ukázal koniec koncov Robert Fico nesmiernu ústretovosť, dokonca sa snažil byť v istom smere šarmantný, aby rozptýlil akékoľvek obavy. Áno, ide predovšetkým o to, aby veľmi urýchlene ukončil tie rozviazané ruky v polícii. Pokud se podíváme na tu možnost, že by místo Slovenské národní strany bylo v té nové Ficově koalici křesťansko-demokratické hnutí, může tohle být signál, který by nás měl trochu uklidnit? Potenciálne KDH v koalícii namiesto SNS je určite lepšia správa ako Slovenská národná strana. Či k tomu príde, nevieme, ale chcem pripomenúť tým, ktorí to možno nesledovali ešte, 10 poslancov Slovenskej národnej strany, to je ďaleko viac bývalí kandidujúci za vlast pána Harabína. Je to, by som povedal, výkvet dezinformačnej scény na Slovensku. A proruské dezinformační scény se dá říct. A áno, sú to ľudia, ktorí sú otvorene proruskí a proputinovskí. Dokonca, keď rozmýšľam teraz nad V4, tak si neviem predstaviť veľa ľudí, ktorí by boli viac otvorene proputinovskí ako táto skupina. Zo SNS je vlastne medzi tými poslancami iba predseda Danko. Čiže tu sme sa dostali ku skupine, ktorá je hlboko nekompatibilná ešte aj so Smerom, ktoré napríklad zo zahraničia niektorí hodnotia ako proruskú stranu. Tam je pán Blaha, tam je niekoľko ľudí, ktorí vysielali tieto signály, ale Smer by som neoznačil za proruskú stranu. SNS v tej podobe, v ktorej ona je, kde pozbierala všetky malé nacionalistické a dezinformačné elementy na politickej scéne, to je bohužiaľ iná káva. Takže áno, KDH by teoreticky bolo pre Roberta Fica záchranou pred tým, aby nemusel vstupovať do koalície so SNS. Pre zahraničie by to bolo vhodné, ale opakujem, ani KDH to nie je 12 poslancov, ktorí by všetci reprezentovali KDH v zmysle stranickej disciplíny, takže to komplikuje vec aj v tomto prípade. Pokud se podíváme na to, jak se chce Robert Fico profilovat, když si bude muset vybrat mezi Českou republikou a Orbánovským Maďarskem, vybere si Českou republiku s Petrem Fialou v čele? Ťažká otázka.
Robert Fico samozrejme pragmaticky musí vedieť, že Slovensko a Slováci majú k Čechom blízko, majú k ním úprimný a dobrý vzťah a Česká republika navyše funguje ako referenčný rámec. To znamená, Slováci vždy prirodzene sledujú, čo sa v Českej republike deje a ak niečo nefunguje na Slovensku, vždy hovoria o tom, že v Českej republike to funguje lepšie alebo je tam už niečo, čo na Slovensku ešte neprišlo. Toto každý premiér musí brať do úvahy. Zároveň ale platí, že a to v minulosti sme konec koncov videli už niekoľkokrát, pokiaľ bol veľký rozdiel v ideologických zameraniach vlád v Českej a Slovenskej republike, no tak tie vzťahy vedeli na chvíľu ochladnúť pomerne veľmi nepríjemne. V tomto zmysle vzťahy s Viktorom Orbánom sú už dnes veľmi úprimné, ústretové. Orbán priamo zasahoval do volieb na Slovensku a nie len v tom zmysle, že sa snažil ovplyvňovať výsledok pre alianciu Szövetség v maďarčine, ale tiež priamo podporil Roberta Fica a už aj vyjadril veľké potešenie z toho, že Robert Fico vyhral voľby. Robert Fico navyše opakuje mnohé z toho, čo Viktor Orbán robil v minulosti, opakuje argumenty, jednoducho naučil sa od Viktora Orbána, akým spôsobom konsolidovať svoju moc. Pokud se podíváme na druhého, na té cílové pásce Progresivní Slovensko, je to, čeho dosáhlo jeho maximem, nebo když se podíváme na tu volební mapu, která vlastně je hodně omezená Bratislavou a Košicemi, má šanci se rozvíjet směrem na slovenský venkov a je tam šance Progresivního Slovenska ty příští volby nějak jasně vyhrát? Tá šanca rozhodne je, myslím si, že toto je veľmi trefná poznámka k šanciam do budúcna liberálnej strany, ktorá urobila veľmi slušný výsledok. Všetci tí, ktorí to hodnotili ako nejakú tragédiu strany, ktorá chcela vyhrať voľby, ja by som povedal, že poprvé taký výsledok liberálna strana na Slovensku za posledných 30 rokov ešte neurobila a po druhé podarilo sa im už dnes osloviť aj rurálneho voliča. Pripomeniem, že nie tak dávno Progresívne Slovensko bolo vyložene mestskou stranou. Dnes sa ukazuje na mape Slovenska, že sú dediny napríklad na západnom Slovensku, kde PSK bolo schopné vyhrať a nie sú to iba miesta, ktoré sú blízko Bratislavy, čiže nie je to o dominancii vysťahovaných Bratislavčanov, nejakej deurbanizácii. Takže evidentne už teraz sa podarilo PSK preniknúť do toho rurálneho prostredia. Ak by v tom pokračovali v ďalších voľbách, teoreticky môžu urobiť ešte lepší výsledok. Otázka závěrem, trochu kritika do řad vašich kolegů nebo blízkých kolegů, jak mohou tak fatálně selhat povolební odhady, jako selhaly tu noc ze soboty na neděli? Tak toto naprosto zdieľam, túto kritiku. Ja sa tú otázku pýtam tiež. Poprvé, stalo sa to už druhýkrát, nie je to prvýkrát. V 2020 sme zažili presne to isté. Ja som mal včera déjà vu. Mnohí ľudia išli spať s tým, že to vyzeralo pomerne sympaticky z ich pohľadu a keď sa ráno zobudili, tak neverili vlastným očiam. Stalo sa to už druhýkrát. Sú iba dve možnosti. Keďže sa to stalo obidvom agentúram, ktoré robili exit poll na Slovensku a stalo sa im to už druhýkrát, tak a sú to renomované agentúry, no tak potom platí, že je niekde metodologický problém a keďže exit poll je predsa len trošku inak robený ako štandardný výskum verejnej mienky, ako štandardná demoskopia, no tak bude tam niečo metodologicky nezvládnuté, bude tam problém s malou zaškolenosťou anketárskej siete a ak to nepredpokladám, a ja to vzhľadom na renomé tých agentúr nepredpokladám, no tak potom je jediná možnosť, že ľudia na Slovensku sú zasiahnutí konšpiráciami a nedôverou
tak silne, že vlastne tým anketárom zámerne buď klamali, alebo niečo nepriznali. Ale toto bude veľká téma dovnútra sociologickej obce, pretože presne ako ste povedali, tie rozdiely sú tak fatálne, že niečo podobné a navyše opakovane sme v mnohých iných krajinách nevideli. Toto sme napríklad v Českej republike nikdy nezažili. Děkuji moc krát, dostali jsme se na závěr našeho mimořádného vysílání Evropy pro Čechy. Já moc děkuji za účast panu docentovi Michalu Vašečkovi a těším se brzy na viděnou a naslyšenou. Hezký den. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dovidenia.